Zdravím vás všetkých, s vami je tu 12, no a dneska vás tu vítam u nového videa, no a tentokrát je to zase zo zombie apokalypsy. Ako som sľúbil naposledy, tak som našetril tých 5000, ako si môžete všimnúť. Tu v rohu, v tej tabulke mám už len $3. Všetkých 5000 som minul a urobil som gang. Máme gang, keď si môžete všimnúť v tabu. No. Názov si nevšimajte, to vám vysvetlím možno v ďalšom videu, ak sa o to popýtate. Ja by som vás rád poprosil o like, odber, zvonček, prípadne nejaký ten komentár, no nechávam to stále na vás. No dneska, čo by som chcel asi urobiť, by bolo, že by som v podstate išiel preskúmavať bez veci, lebo rapidne mi dochádza voda. Ako veľmi rapidne. Jedlo ešte mám, ale tá voda to bude problém, čiže ja si idem teraz s vami rýchlo vytriediť inventár a vysvetlím prečo s vami, ako viem, že každý tam chcete vidieť akciu a toto, že nechcete tí noví, čo tu sú a chcete vidieť nie tú akciu a tieto veci, ale proste ja som sa rozhodol, že budem natáčať videa bez strihania. V tom budú moje videá špeciálne a moje skin si nevšimajte, ďakujem za pochopenie, nechcete sa mi načítať. Takže si tu budem s vami pretriediť. Samozrejme vo skrine tu budem normálne triediť, raz získavať matro, vylepšovať a budem sa snažiť vydávať videá každý deň, ak sa mi podarí, tak 2 videá do dňa. Čo zatiaľ teda môžem, ak sa nemýlim, videá do dňa najviac sa mi podarí. Áno, stále som chorý. Takže ak budem môcť poťahovať, kašľať alebo toto, predom sa vám ospravedlňujem. Som chorý, ako to hlavne aj počuť. Toto odložíme sem, do nerostných súriek si odložíme toto. Náboj, nejdu sem, tie idú sem. Toto semka a ty nemáš čo robiť. Týchto by mali ísť tieto. Semka broky a semka explozívy. Guľomet ide na svoje miesto. Dart, ty ideš tiež na svoje miesto. Tak. A ako vezmem si len katanu na obranu, ako vidíte, proste som toho tu veľa vyplýtval. Zarábal na toto, takže idem, proste toto si tu nechám u seba, no prečo nie. A ideme najprv do centrály. Si po nejaký ten bandáž, po nejaké tie bandáže, ale počkaj. Nachádza sa vlastne niečo tu na bejsbolka. Co píšu? Čo máme tu? By malo byť armor lepší než mám. Takže paráda. A ak to nepôjde, tak proste inak nepôjde, tak ak to pôjde sa vyhnúť zombíkom, tak sa im proste vyhnem a nebudem s nimi takto fajtiť, aby som si neuberal životy. Pýtate sa, že prečo jedlo tu klesá rapidným spôsobom. A hlavne keď sa healujete, jedlo klesá rapidným spôsobom. Prečo mi, no konečne z nich padli nejaké peňažky. Rada. Takže asi tak, no. Nabombám sa. Jeloliška. Ideme si tu na rýchlo bandáž. Prosím, yes. Bandáž. Jedal som na 9. No ja tu môžem kašľať toto. Na jednotku a toto na 9. Rád svíňa. Človek si tu už len ani vylútiť nemôže. Kačku dobre vezmem, aj keď za chvíľu budem mať plnú bedňu, to sa mi potom už neoplatí brať. Paráda. Ďalšia bandáž.
Ďalšia, aj keď tu nás sa väčšinou vyskytuje adrenalín. Bezbalka tu mi teraz netreba. Auk, paráda. Mr. Granát, vezmem si. Počkajte, som zabudol tu najvu vlastne bednička niekde. Umri. Tu na niekde vonka. Tu na sa mi zdá, že to je. To by mala byť bedňa. Kurník. Takže vezmem len túto, čo je tu na. Pôjdem si ešte po jedlo a... Rýchlo jedlo, vodu vezmem. Pôjdem preč. Paráda, palivo, to sa nám zíde, keď budeme mať auto, ktoré som už dvakrát prešiel. Prázdny filter si nehávame, lebo ten sa nám zíde. Keď budeme mať lavičky vody, po ktoré si dneska pôjdeme, to vám vysvetlím, na čo funguje. To mi netreba. Tam je ďalšie jedlo a teraz... A teraz si pôjdeme po piesok a asi... Nie. Zajdeme najprv do centra, potom si pôjdeme po piesok. Do centra ideme preto, lebo tam máte 4 bedničky v safe zone, takže sa tu oplatí chodiť. Takže prvú bedničku, aj keď prvé video ešte nevyšlo, takže neviem, že či chcete vedieť IP adresu a so mnou si zahrať, aj keď asi mám mute, no tak jedno. Takže prvú bedničku máte a mute a idete. Ešte 6 dní. Kurník. Oni zanížili. No to sa môžu hanbiť. Aj tak sa dá. Oni jo, dobre, 2 ďalší filtre, paráda. Za filtre si odložím a idem takto sem. Kúpim si jednu bandáž ešte. Peniažkov mám akože teraz málo, ale tak... Prečo nie? Pardon. Vezme si tu na jedlo. Tu na... na bojový pás. To je tak perfektné, keď nájdem na bojový pás. Tu na hore by malo byť nejaká zbraň. Kačko, no to mi už netreba. Tak mám akurát tak dosť. Dobre, teraz ideme do Kansas. Ako dobre je tu jediná dobrá bedňa, je tu asi tá s flashbangom asi nie, ale tak aj keď hodí sa teraz, to mi netreba, to znamená, že tu bude niečo, toto mi netreba pomaličky, to nachádzam v každom rohu. Potom tu máme čo? Bandáž, very good. Prekupníka. Máš nejaké vybavenie, ako áno, už som si dneska od neho kupoval, lebo som nemal čo. Takže to je... Tak. Hodíme po ňom flashbang, spomalíme. Rodíme ho. Bežíme. Parkour úplný. Joj, nie. Musím si padnúť. Ty vole. Infekcia, dám si od infekcia, aby som nemal už weakness.
sa vôbec... No to je úplná kravina, keď máte výkres. Paráda. Ja som tu len asi presave zónu, keďže zombíci tu o tom nejak. Ja sa tu proste potrebujem len nájsť. By som mohol urobiť takéto čuky a zdrhnutí. Pravda, bodky. Prečo som ja vlastne len jedlo? Máme korenárku, tu pridáva pár vecí, ale mňa zaujíma teraz. Kde je tá budova? Tam tá budova ma teraz len zaujíma. Ty bol boomer. Olympiakut, nabijeme rýchlo. Ja mám len jeden náboj do broky. Bože, som si myslel, že mám troška viacej nábojov do broky. Však som ich mal trocha viac, nie? Nevadí. To narýchlo doberieme piesok, lopatu mi zatiaľ netreba. Pár lavičiek. Nie vlastne niečo na tomto nie. Spíš. Paráda, každý budem mať šťastie. Nevadí. Nie, to ešte... Zasa vidíte moje heslo. Co mi neúplí. Vidíte môj nick, tak... sa môžete pripojiť na mňa. Nič, späť na toto si budeme dávať veľký pozor, lebo ako vidíte, proste sa to neoplatí, si nedá supíš, to som nechcel vôbec urobiť. Zaujímavé. Tu máme tu slnko ide moc rýchlo. Tu máme tú základňu, kde som bol minulé, ak sa nemýlim, včera, ale tak toto video je možno, že vyjde dneska aj s tým prvým, takže asi tak, dobre, pokecáme s týmto. Dobre, paráda. Nik. Ideme si po náboje, tu dúfam, že tam bude nejaký nábojový šťavnatý pás. Dverami neviem prejsť, Pane Bože. O yes, mám šťastie. Dneska nám šťastie napreje. Praje. Fuj. Prepáčte, napravil som sa. Ideme si tu naplniť nejakú zbraň. Dúfam, že tam nebude Magnum alebo nejaká takáto srajda, ale niečo lepšie ako napríklad AUK. Browling A5, alebo aj tedy sračka, tak do RPGčko. Možno môžete tam byť a povedať.
toto už sa mi začína páčiť. Ja si dám cukrík, aby som sa odreagoval do tejto srajdy. A do komentáru mi napíšte, čo by sme mohli urobiť zajtra, alebo ďalšie video. Alebo dneska možno vyjdu aj 3 videá, ak sa mi podarí. Filtre, to je paráda. Paráda, teraz idem len kašľať na ostatné. Čo mám pocit, že ja som všetku vodu vychlípal. Bo ja som všetku vodu vychlípal. Pani Bože. A inak, gang sa volá gang sa volá znamená to preto, lebo zombie destroyers, ja som to chcel urobiť nejako povedané, že dajte to takto veľa rány, keď dáte ho. Môže si tu odísť niekam do prdele. Takéto veci. Dneska toto budem s spoluhráčom, povedzme, prestavovať. Tu by som možno pridal nejaké hradby a fotu tu na 960 som minul na túto stračku. Au. Ale tak asi podľa za mňa úspešné tie nábojové pásy. Jaké tie filtre. A ukážem vám hneď, prečo sú filtre tak moc OP. Ak mi teda dovolíte, čo si myslím, že áno. Aj keď toto asi nikto pozerať nebude. Sí. Keď si z tohto urobíte flaštičky a napijete sa normálne z vody, teda pôjdete do centra, napijete sa z vody, dostanete otravu vody, hej. Nechcem sa vy to ukazovať, lebo sa bojím, že prídem o životy. Ale, keď robíte toto a dáte to takto, začne to. Počkať, čo? Počkať. Recept. Kurník recept. Získam filter na vodu. Musím to nejako vypiesť najprv. Najprv ten filter musel nejako vypiesť. Pozerajte, čo sa stane. Preotrávite sa, no čo už. A počkaj, koľko máme železa? Pár, že? Pár kúskov.
nejak. Ale ja to chcem premeniť na báno, pane Bože. To mi celé bude pomaličky rán. Ja tu chcem rozrásť to mycelium, nech to proste to mycelium vyzerá proste ako bahno. A tak tu náraz zapojenie proste sa bude musieť teleportovať niekde preč. Mám tu cedulu, že vítajte v základni gangu ZMD. Wait, what?